V tomto seriáli vám každý týždeň predstavíme projekty, ktoré mnohým ľuďom pomôžu uplatniť sa na trhu práce alebo sa lepšie začleniť do spoločnosti. Spolufinancuje ich Európska únia prostredníctvom programu Slovensko. Postupne sa pozrieme na rôzne formy poskytovania pomoci v pracovnej aj sociálnej oblasti. Štvorňový pracovný týždeň, kratší pracovný deň či iné výhody. Aj takéto pracovné modely do budúcnosti by mohol priniesť nový národný projekt z dielne Aliancie sektorových rád. Nazvali ho Vekový manažment, práca prispôsobená životným etapám. Slovensko totiž čelí zásadnej výzve, a teda, že populácia starne. Demografický vývoj na Slovensku je bohužiaľ aktuálne jednoznačne daný. Tá pracovná sila odbúda z pracovného trhu. Zamestnanci nám starnú a nie je ľahké ich nahradiť. Práve preto firmy ako jeden z najväčších svojich nedostatkov vnímajú nedostatok pracovnej sily a ten je spôsobený nielen vzdelaním, ale aj vekovou štruktúrou. Samozrejme, je to sektor od sektoru. Je treba povedať, že medzi najmladším a najstarším sektorom na Slovensku je rozdiel až 8 rokov z pohľadu tej vekovej štruktúry. Zamestnávatelia už niekoľko rokov riešia problém s nedostatkom pracovníkov. Demografická prognóza navyše hovorí, že do roku 2050 pracovný trh príde odhadom o 30% ľudí v produktívnom veku. Je to nedostatok pracovníkov, ktorý sa s nami ťahá už viac než 15 rokov. A kým v minulosti to bol nedostatok kvalifikovaných pracovníkov, dnes už hovoríme už možno posledných 5-6 rokov o nedostatku pracovnej sily ako takej. Na Slovensku dlhodobo chýba viac než 100 000 pracovníkov a práve preto zamestnávateľia sa začínajú zaoberať otázkou, ako udržať starších pracovníkov čo najdlhšie v pracovnom procese. Odborníci musia jednotlivým sektorom prispôsobiť aj konkrétne opatrenia. V najbližšom období preto plánujú rozposlať viac ako 15 600 zamestnancom dotazník, vďaka ktorému zistia ich pracovnú schopnosť. Zvyše tisíckov zamestnávateľov sa budú zhovárať osobne. Zisťovať chcú aj to, ako firmy v súčasnosti reagujú na potreby pracovníkov podľa ich veku. Na základe týchto poznatkov my budeme schopní pre každý sektor navrhnúť model, v rámci ktorého by ten sektor, v tom sektore bolo možné implementovať opatrenia vekového manažmentu tak, aby čo najviac vyhovovali zamestnancov, ale čo najmenej vadili tomu prirodzenému behu života v tom sektore, to znamená akceptovali ten spôsob výkonu práce, tie pracovné podmienky a veci s tým spojené. Takže ten hlavný výstup budú tieto modely, ale k tomu ešte vlastne v každej sektorovej rade my pripravujeme jednoho sektorového špecialistu, ktorý by mal do budúcnosti byť garantom pre daný sektor, mal by viesť nejaké príklady dobrej praxe, mal by komunikovať medzisektorovo, to znamená aj do budúcnosti zamestnávateľia budú mať vytvorenú stabilnú poradenskú bázu na pôde Aliancie sektorových rád a v jednotlivých sektorových radách, ktorá by mala pomôcť pri implementácii zásad vekového manažmentu. Na zisťovaní a následnom vyhodnocovaní dát bude pracovať dovedna 25 sektorových rád. Prípravy na rozhovory a finálne znenie dotazníkov by mali byť hotové do konca tohto roka. Následne s nimi pôjdu pracovníci Aliancie sektorových rád do firiem. My sme pri spustení tohto projektu boli v komunikácii s našimi fínskymi partnermi, ktorí sú pôvodcom tohto dotazníku. A kolegovia nám povedali, že sme v podstate aktuálne najväčším projektom v Európskej únii, ktorý bude pokrývať všetky sektory hospodárstva. Veríme, že má to potenciál pomôcť, pretože práve starší pracovníci sú v podstate tí najhodnotnejší v rámci akýchkoľvek firiem a máme tieto informácie o celej našej členskej základne, kedy práve starší pracovník je ten, ktorý disponuje dostatočnou kvalifikáciou, skúsenosťami a v mnohých prípadoch je v zásade nenahraditeľný, keďže mnohé profesie alebo kvalifikácie nie sú tak atraktívne pre mladých, avšak sú veľmi potrebné. Výsledkom národného projektu budú konkrétne manuály a modely pre firmy, ktoré im pomôžu udržať zamestnancov a tým aj ušetriť náklady na zaučanie nových ľudí. V každom prípade my chceme tento projekt využiť aj k tomu, že pre Slovensko vychováme relatívne dobrý počet kvalitných odborníkov na problematiku vekového manažmentu a prácu s ním, takže to je takisto dosť veľká úloha toho projektu. Jednak pripraviť odborníkov, jednak začať o tomto probléme komunikovať na čo najširšej báze
a jednak povedzme evangelizovať tú problematiku zamestnávateľov, ale aj u zástupcov zamestnancov. Po ukončení tohto projektu samozrejme budú v sektorových radách naďalej pôsobiť špecialisti pre vekový manažment, ktorí budú vedieť firmám v daných sektoroch naďalej radiť, akým spôsobom by mali aplikovať svoje poznatky a svoje odporúčania preto, aby mohli lepšie reflektovať potreby svojich zamestnancov. Prvé výsledky národného projektu by mohli byť známe na konci budúceho roka, najneskôr na začiatku roka 2027.